Štvrtok, piatok a sobota budú patriť podujatiu MoveFest Košice 2022. Ide o 5. ročník medzinárodného festivalu tanca, nového cirkusu a pohybového divadla. Kvalitné divadlo, kvalitný tanec si niekedy veľmi ťažko hľada cestu z toho hlavného mesta k nám, do Košic. A robiť to v rámci nejakej pravidelnej dramaturgie, o čo sa snažíme my tu na v kultúrnom centre Tabačka Kultúrfabrik, je síce fajn, ale festival atmosféra vždy prináša nejaké iné grády, nejaké iné emócie. Tento festival je iný tým, že snažíme sa fakt zamerať na ten pohyb ako taký, takže nie sme presne že len súčasný tanec, ale proste tom, snažíme sa byť v tom súčasnom umení, ale proste nový cirkus, pohybové divadlo, súčasný tanec, pracujeme s verejným priestorom, pracujeme aj so sálou, aj s kinosálou, je tu aj premietanie vlastne tanečného filmu. Myslím si, že tento festival je špeciálny, pretože je to mix medzi rozdielnymi druhmi umenia a jazykmi a to je na tomto najzaujímavejšie. Takže som veľmi rada, že som tu s cirkusom, ale budem môcť vidieť aj iné druhy umenia, ktoré festival prezentuje. Festival prináša predstavenia, ktorých vznik podnietila tvorba iného známeho umelca či umelkyne. Autori v nich rozvíjajú statické umelecké diela do spektier tanečného a pohybového žánru. Na festivalu budú medzinárodné tanečné skupiny z Poľska, z Talianska, príde česká choreografka a taktiež budú aj lokálni umelci. A taktiež sú zapojení aj fínska tanečná skupina, ktorí tu nebudú naživo, ale sú v Helsinkách a bude to premietané tu. Po predstavení máte možnosť sa stretnúť s tými ľuďmi, porozprávať sa. To znamená, že naozaj sa netreba báť, aj tí, čo nemajú radi tanec, nemajú radi divadlo, tu si naozaj môžu nájsť niečo pre seba. Celý program festivalu nájdete na stránke moofest.sk. Roman Martinský, Telke.